Balika? Áno? Ako to vyzerá s tými opatrovateľkami? Balok ich už odviedol na operačku. Ale pozrite sa, čo som ja našla, babi. Čo? No niečo o našich nových doktoroch. Čo? Peter Mladar a Barbora Davidská na plese v opere. Barbora v ambulancii so zázračným slovníkom. Peter Mladar s Evou Skalovou operujú slavnú tenistku. Pozri. Ty a aj toho slavného, čo to je, futbalista, ako sa volá? Balika. Čo? To je hokejista Gáborík. Ježišmá. Aj toho operového, chápeš? No, jasné, jasné. Bežní pacienti, normálna práca, tým novým smrdí však. No, to je pravda. Ten Mladar, ten je taký povýšenecký. No, aj to jeho ženuška. Milionárska dcerka vo vatičke. A tá Skalová, tá je úplne ako skala, taká divná, nie? Nezdá sa vám? No, aj ten Gáborík je ako taká skala. Svalnatý a sexy. Daj to sem, nedala som ti to, aby si tu slítala na dne. Počkaj, prepáč, ale teda je to kus chlapa, musíš ho mať. Ja by som si dala povedať. Odsleduj, ty brďo. Wow. Babi, máme pacienta. Sekundičku, ty fakt je to kus chlapa. Vieš, že taký Gáborík je ženatý? Je a veľmi šťastný. Dobrý deň, pán Gáborík, to je čest. Prepáčte, pardon. To nič, ja len hľadám doktora Mladára. Áno, ja by... Áno. A keď nepríde Mohamed hore? Čau, Vlady. Ahoj. Rád ťa vidím, ako sa máš? No, ja by som sa to mal teba opýtať. Čerstvo ženatý, ako bol na Sri Lanke? Výborne, všetko ti poviem. Potom. Ježiši, toto bol práva,